Zdravím vás. Na tomto kanáli vám chcem predstaviť sériu videí o mafiánoch, možno ktorých ani toľko nebolo o nich písaných, možno ich toľko nepoznáte, ale chcem to zobrať ako keby chronologicky a opísať osudy a príbehy ľudí, ktorí boli nejakým spôsobom zapletení v organizovanom zločine na Slovensku ešte za jeho počiatku v 90. rokoch. Celé sa to začalo Havlovými amnestiami, o tom spravím tiež video, kedy proste 23 tisíc väzňov bolo prepustených na slobodu, aby dostali tzv. Druhú šancu. No a niekto ju využil vo svoj prospech, niekto ju využil nejakým iným spôsobom. Takže všetky zdroje vždy dám do každého videa dole do popisku, aby ste si mohli overiť pravdivosť informácií, z ktorých čerpám. Prvý mafián nebol až tak známy, jeho meno bolo Tibor Pútik, prezývaný bol Buco. Tento tzv. Mafián bol odsúdený ešte za bývalého režimu. Narodil sa v roku 1955, teraz by mal niečo cez 60 rokov. Spravil niečo, ako keby založil výpalníctvo na Slovensku. Lenže on to robil ešte takým tým správnym spôsobom, alebo teda morálnejší možno. On vypaloval nie podnikateľov, ako tí neskorší jeho nasledovníci, ale vypaloval tých zločincov. Začal povedzme s vexlákmi a podobne. Takže ale vrátim sa k tomu, ako začal jeho príbeh alebo jeho kariéra v organizovanom zločine. Ešte za bývalého režimu, za totality alebo komunizmu, bol odsúdený na 8 rokov za lúpežné prepadnutie, kde sa dostal do potýčky alebo nejakého konfliktu s personálom. Prišiel tam k bitke a nechtiac tam zomrela jedna osoba. Takže za toto neumyselné zabitie dostal 8 rokov. Už vo väzení sa poznal s Vladimírom Danišom, ktorý bol prezývaný Tuti. Tento Tibor Pútik bola taká kontroverzná osoba. Svoju zločineckú kariéru začal za bývalého režimu, nakoľko bol v dôsledku toho aj odsúdený. Svoj trest si odpikával v Leopoldove, kde striedal rôzne pozície. Snažil sa tam vždy pracovať. Väzni tam majú možnosť pracovať, ak chcú, aspoň v tej dobe to tak fungovalo. A prešiel si rôznymi prácami. Vyrábal štipce, tredil zeleninu a podobné veci, až sa nakoniec dostal na také kontroverzné pracovné miesto v Leopoldove, ktorému väzni hovorili kovošrot. Separoval sa tam kovový a železný odpad, v podstate niečo ako zberné suroviny alebo niečo také. On tam mal pozíciu, že rozoberal také veľké stroje, súčiastky, mlátil tam často kladivom a na tomto pracovisku sa mu podarilo vybudovať si aj takú tú pevnú muskulatúru. On bol veľmi ako urastený, svalnatý, dobre stávaný chlapík. Nebol príliš vysoký, ale mal dobrú postavu, bol docela agresívne ladený ako povahou a vedel si budovať kontakty. Takže takto sa tam dal dokopy s Vladimírom Danišom. Po prepustení z väzenia zobral svoju priateľku a v podstate emigroval na západ, pretože ten ho vždy lákal. Jednoducho Slovensko ho nebavilo, chcel dokázať nejaké väčšie veci na západe. Tedy to mimochodom lákalo veľmi veľa ľudí. A tak sa pohyboval po krajinách, ako je Rakúsko, Nemecko a také tie vyspelejšie krajiny. No keďže páchal aj tam trestnú činnosť, bol asi povedzme donútený sa vrátiť na Slovensko. On mal skvelé predpoklady, pretože bol dobre stavaný, bol svalnatý, mal pomerne dosť veľa odsedené v base a tak vedel budiť rešpekt a pozornosť. A hlavne si vedel budovať kontakty. Hovorí sa, že mal dobré styky aj s nejakými predstaviteľmi štátu, vyššími funkcionármi v polícii. V období, kedy sa vexláci presunuli z predpredaní Tuzexov, kde menili bony za doláre a podobne, tak v tomto období sa títo vexláci začali orientovať pred hotelom Kiev. Títo vexláci pred tým hotelom Kiev už robili rôzne kšefty, nielen s bonami, kedy to už nebolo v podstate potrebné, ale začala sa tam formovať taká tá zločinecká každodenná práca. Už sa to robili kšefty s drogami, napríklad dal sa do kontaktu s Petrom Steinhubelom, vtedy mu pomohol doniesť údajne 6 kg kokainu na Slovensko, čo bol v podstate asi prvý kokain na Slovensku. A jednoducho tento Tibor Pútik sa dal znova do kontaktu s Ivanom Trančíkom a založili povedzme prvú takú, ani nie skupinu, ale bandu vypalovačov alebo vymáhačov. Oni nabehli pre ten hotel Kiev, pobrali tam tých vexlakov a pýtali od nich 5000 Kč mesačne. Každý jeden, kto tam chodil, tak musel platiť. On mal veľmi dobrý prehľad, kto čo robí, kto s kým, čo ako, takže takto ich vypaloval. Kto nechcel zaplatiť, samozrejme dostal cez hubu,
alebo sa to nemohol ani ukázať. Peter Steinhubel bol asi jeden z najvýznamnejších vtedajších vexlákov. Začalo to aj malou privatizáciou, kedy sa za pár korún mohli títo ľudia zmocniť drobných alebo stredných podnikov, predajní rôznych, povedzme, mesiarstva, predania potravín, malé reštaurácie, bary a tak. Počas malej privatizácie to prechádzalo z rúk štátu do súkromnej sféry takzvanými dražbami. Jednoducho človek, čo mal záujem privatizovať nejaké potraviny alebo nejakú dobrú predajňu alebo nejakú malú reštauráciu alebo nejaký úspešný podnik, tak sa prihlásil do dražby, kde osobne prišiel, zaregistroval sa tam a mohol dražiť jednoducho túto predajňu. No a títo bucovci alebo bucová partia, takých tienových vybračov pre podnikateľov, ktorí mali záujem sa týchto predajní zmocniť. Jednoducho, keď bol niekto, kto mal nejaký kapitál na kúpu alebo vydraženie tohto podniku, tak mal záujem sa zmocniť toho podniku cez túto dražbu a najal si takých chlapov, ako je bucová jeho partia, na to, aby zastrašovali tých ostatných uchádzačov. Čiže keď sa tam niekto prišiel zaregistrovať, že sa chystá dražiť o nejaký podnik, o ktorý mal záujem, povedzme v plyni podnikateľ, alebo niekto, nejaká súkromná osoba, ktorá bucovi a jeho partii zaplatila, tak oni ho zastrašili jednoducho. Pýtali sa ich podobné veci, čo je písané z výpovedí svedkov, či sú deti zdravé a či manželka poslúcha a takéto veci. Takže veľa ľudí odradili tým. A kto sa nedal odradiť, že sa spieral, tak dostal proste cez hubu a na tú dražbu sa ani nedostavil. No a keď prebiehala dražba, tak to bol častokrát jeden záujemca, možno dvaja. A ten druhý bol iba taký nastrčený a tým pádom to ten podnikateľ vydražil za tú najnižšiu cenu. Tento buco za to mal podiel. Hovorí sa, že najviac dostal aj 300 tisíc od toho podnikateľa, ktorý mal záujem sa zmocniť toho daného podniku. Takže takýmto spôsobom si začal budovať meno a teda tak vypaloval vexlákov. Každý, kto bol v bratislavských uliciach a chcel robiť nejaký zločin, alebo robil, či už to bolo nejaký zlodejí, kšeftári, alebo takíto privatizéri, tak jednoducho mu museli platiť. Čiže on vypaloval nie tých poctivých podnikateľov, ale týchto jednoducho zločincov, povedzme. Čiže takto si budoval meno. Buco veľmi rád sledoval mafiánske filmy, ktoré sem prišli po roku 90. Prezentoval sa ako taliansky mafián. Veľmi často nosieval klobúk, špicaté, lakované a vždy vyleštené topánky a obrovskú zlatú reťaz. Taktiež, keď vypovedal policajtom, vždy zatlkal, nikdy nič nepovedal. Samozrejme, aby sa chránil, ale robil to v štýle talianskej mafie. Putikovi sa raz vyžaloval v lobby bare hotela Forum, kde mali tú svoju základňu, jeden záhorský podnikateľ zo Záhoria, ktorý sa sťažoval na brňanskú firmu, že mu nevyplatila dodávku veľké množstva banánov do ich predajní. A teda sa ho spýtal toho Putika, on ho asi vyhľadal kvôli tomu, že či mu s tým vie nejak pomôcť. Tak Putik povedal, samozrejme, nasadli do limuzíny tohto podnikateľa, išli do Brna s celou svojou bandou, tam vybavili, čo bolo treba, v hotovosti dostal tento podnikateľ zaplatené a rozdal celé tieto bande po 30 tisíc korún vtedy ešte, čo bolo dosť veľký obnos za to, že to vybavili za jednu cestu do Brna. Vtedy boli platy, povedzme, okolo 5 tisíc korún priemerný plat, čiže to mali celkom rýchle zarobené peniaze a toto sa tomu Bucovi začalo páčiť. Čiže tento podnikateľ zo Záhoria im hneď navrhol, že nech založia skupinu a budú tom jednoducho spolu, že sa im páči táto práca. Vtedy sa podnikalo takým štýlom, že veľa podnikateľov malo takéto problémy, že meškali im platby alebo mali požičané peniaze od veriteľov a tí, čo im požičali, to nesplácali a podobné veci. Takže mal úmysel založiť skupinu, ktorá by robila takéto, dávala veci na poriadok medzi týmito podnikateľmi. Jednoducho na objednávku, že by vždy išli vyriešiť nejaký spor, ktorý by ten objednávateľ mal a za ktorý by bol ochotný samozrejme zaplatiť. Tak Bucu mu povedal, jasne, samozrejme, dajte do spoločnú banku 100 tisíc korún ako štartovné, že z toho jednoducho vybudujú tú skupinu a budú robiť takúto formu biznisu v tej dobe.
No a oni samozrejme, táto skupina, prvé čo spravili ešte v ten večer, všetky peniaze nahádzali do automatov a nakoniec sa tomu Bucovi spravili ešte asi dva podobne kšefty, ktoré mu tento podnikateľ zo Záhoria dohodil z jeho okolia a kontaktov, ktoré vybavili, niečo zarobili, ale toto nebola cesta pre toho pútika. Jemu sa páčilo fungovať v tej Bratislave, tam v tých svojich revíroch a uliciach, lebo tam aj niečo znamenal, ľudia o ňom vedeli, niekto ho rešpektoval viac, niekto menej, takže jemu sa páčilo v tomto prostredí robiť kšefty s tými vexlákmi, pomáhať im možno s tými dražbami a pásť tie prostitútky a fetovať kokain po lobby baroch v bratislavských hoteloch. Jeho fotografie sú známe až posledných niekoľko rokov, doteraz vlastne ani nikto nevedel, ako poriadne vyzeral. Možno nejakí vyšetrovatelia alebo podobne, ale inak bolo o ňom, nebolo známe ani v podstate, ako vyzeral. Jeho pobočník Ivan Trančík nikdy nebol v konflikte so zákonom. Oni len spolu vyrastali, potom Putik išiel do väzenia a po návrate z väzenia skúsil ten západ. Keď sa mu nepodaril ten západ, tak sa dal dokopy s týmto Trančíkom a založili túto skupinu, ale Trančík nebol nikdy za nič stíhaný, ani zadržaný, ani nič podobné. Taktiež nie je objasnená to jeho zmiznutie a hovorí sa, že zmizol. Boli názory, že doteraz žije niekde v zahraničí, vo Švajčiarsku, že tam kľude dožil, že tam žije doteraz. Tibora Pútika je viacero. Ako jedna z možných verzií je aj takisto na základe svedka týchto ľudí, že bol brutálne zavraždený a pochovaný v Nemecku. Taktiež sa hovorí o verzii, že dostal strach a ušiel do Švajčiarska, kde vlastne žije doteraz pred Mikulášom Černákom, pretože mal konflikt s človekom prezývaným Malý Oskar, ktorý bol pod ochranou Černáka. Mal s ním Mikuláš Černák nejaké kšefty a teda bol pod jeho ochranou. No a tento Buco sa pred niekoľkými ľuďmi vyjadril, že by ho chcel odstrániť. No a hovorí sa, že sa zo strachu pred Mikulášom Černákom ukryl do Švajčiarska, kde žije doteraz. Čiže toto zmiznutie, ani jedna z týchto verzií nebola nikdy potvrdená a polícia alebo justícia nemá ani nejaký záujem to ďalej prešetrovať, keďže to nie je nejaké podstatné pre beh tých udalostí v tej dobe a tí ľudia sú už v podstate odsudení alebo mŕtvi. Spočiatku sa pokúšal svoje kontakty nadobudnúť v kaviarniach okolo Väzoslavovho námestia, ktoré dobre poznal ešte pred jeho uväznením. Neskôr sa však presunul aj do autičkárskeho kafe U Petra, sa to volalo vtedy. Alebo sa naučil chodiť aj do Bubnovky na Budkovej ceste. Keďže však otvorili ten hotel Kiev a tam sa presunula celá táto smotánka bratislavského podsvetia, tak sa orientoval prevažne tam. Tam nazbieral všetky tie kontakty na tie kšefty. V roku 1989 otvorili Hotel Forum a to predstavovalo už taký vyšší level pre Buca a jeho partiu. Už mali nejaké peniaze, síce nie veľa, ale nejaké drobnosti z predĺžlých zločinov a vypalovaní a nejakých kšeftíkov, ako boli tie dražby a podobne. A tam vlastne sa mohli už prejaviť v takom viac noble prostredí a prejsť na taký, povedzme, druhý level. Už sa aj lepšie obliekali, mali hrubé reťaze a podobné veci, takže ten Ivan Trančík pri jeho smrti ho okradli, zobrali mu vraj polkilovú zlatú reťazku, takže neboli to mafiáni ako v tých neskorších dobách, že mali luxusné autá a luxusné veľké domy a mali prepichový život, chodili na dovolenky ako povedzme Mikuláš Černák a podobne. Oni jednoducho peňazí veľa nemali, ale nosili to pri sebe. Mali povedzme guču bankoviek, vovačku, boli oháknutí v značkových veciach, mali zlaté reťaze, zlaté prstenie, na oko vyzerali ako takí mafiáni. Tento Buco zvlášť sa obliekal dosť tak elegantne, nosieval často klobúk, vyleštené špicaté topánky. Tá jeho partia nemali veľa peňazí, oni v podstate čo zarobili, tak buď minuli na prostitútky, alebo nahádzali do automatov, alebo proste prepili, že robili rôzne party po tých hoteloch, takže žili si skôr takýmto štýlom. Oni dnes minuli, lebo vedeli, že zajtra zase vďaka nejakým kšeftom alebo nejakým kontaktom nejaké peniaze zarobia. Po celú dobu toho Bucovho života nemal ani auto. Až ten Ivan Trančík, čo bola v podstate jeho pravá ruka, neskôr si kúpil favorita,
tak sa po Bratislave presúvali na tom favorite. Inak bol on úplne bez auta, využíval hlavne taxikárov, alebo sa vždy niekto našiel, kto ho odviezol, kam potreboval. No a jeho taká profesionálnejšia história sa začala písať s otvorením hotela Forum, kde bol personál presunutý z ostatných hotelov, povedzme hotel Carlton a tam, čiže veľmi dobre poznal ten personál, poznali sa už povedzme, že z čas, keď spolu vyrastali častokrát, alebo ešte pred jeho uväznením, že sa pohybovali v bratislavských uliciach. Vďaka tomu to poznal ten personál a mohol sa tam zdržiavať. No ako sa zdržiaval v tomto hotele Forum aj s tými jeho chlapíkmi, tak tam často bývali také konflikty, nepáčilo sa to ani riaditeľovi. On tam pásol svoju frajerku, vlastne potom tam priniesol aj kamarátky a robili tam ako také luxusné spoločničky, ale v podstate to boli prostitútky, ktorých ponúkal hosťom. Často tá jeho banda tých hostí aj obťažovala, jednoducho cigarety na stole proste vždy boli jeho, takže nemal žiadny problém takto sa hocikomu prihovoriť a tých ľudí tam obťažovali už neskôr to bolo a trávili tam naozaj celé dni, celé hodiny. Maximálne si sem tam na niečo odbehli, na nejaké stretnutie alebo niečo vybaviť, vyriešiť, ale vždy v tom hoteli Forum v jeho lobby bare mali tú svoju základňu. Tam, keď niekto potreboval s nimi niečo riešiť, tak tam ich vždy našiel. Buď buca, alebo hocikoho z jeho bandy. To sa už nepačilo riaditeľovi toho hotela a už im aj dohováral častokrát a tak. Síce sa poznali, ale už mal to naozaj ako plné zuby. Hostia sa čoraz viac sťažovali. V tejto dobe prišiel na scénu aj Jozef Sloboda, ktorý sa vrátil zo Švédska. O ňom spravím tiež samostatné video. To je pán, ktorý to dotiahol naozaj na vysokú pozíciu v tomto podsvetí. Alebo vďaka tomu. No a on si založil takú tú, nemal nikdy svoju skupinu, tento Sloboda, ale bol ako medzi takými významnejšími členami, tiež to bol dobre stávaný chlapík a mal okolo seba nejakých ľudí, povedzme, dajme tomu, že to bola nejaká partia alebo banda, nebola to úplne taká organizovaná skupina a oni jednoducho pomáhali takýmto podnikateľom a tiež sa pohybovali pred tým hotelom Kiev, pohybali sa tých istých kruhoch, poznali tých vexlákov a poznali personál tých hotelov a chodili z hotela do hotela. Vtedy začali už uradovať aj bratia Dyničovci. Oni mali zase svoj hotel, kde mali svoju základňu. O tom tiež spravím, budem publikovať video. No a jednoducho toto bola skupinka ľudí. Vlado Daníš, prezývaný Tuti, Tibor Putík, Buco a jeho skupina na čele s jeho pravou rukou, Ivanom Trančíkom, sa pohybovali stále v týchto kruhoch. Už tam bol ten Peter Steinhubel, ktorý sa najviac vyšvihol z tých vexlákov. Ten už naozaj točil veľké peniaze, veľké obchody. Boli jednoducho známe jeho kšefty, kedy dovezol zlato zo Švajčiarska a predal ho tu za raz tak veľkú cenu a podobne. Čiže títo ľudia sa naozaj poznali. No a tento Sloboda začal plniť takú funkciu, že mu ako dohováral ten majiteľ hotela Forum, sa stále sťažoval, asi tomu Slobodovi aj údajne zaplatil nejakú sumu za to, že spraví poriadky s Bucom a s jeho partiou, že sa nebudú toľko zdržovať tom jeho hoteli a že teda budú nejak slušnejší a tie jeho dievčatá nebudú až tak okato behať. Sú historky, ako Buco fetoval kokain prámo v lobby bare pred hostiami, na stole a podobné veci, takže si naozaj veľa vyskakovali. No a tento Sloboda zorganizoval stretnutie tých jeho chlapov s Bucom a s tou jeho partiou. Bol tam samozrejme prítomný aj Ivan Trančík, ktorý Bucovi vždy pomáhal pri tom vyjednávaní, pretože Buco bol taký dosť priamočiarý a tento Ivan Trančík vedel byť taký viac diplomatický. Tak, no a toto stretnutie nedopadlo veľmi dobre, nakoľko tam prišiel do konfliktu práve ten Ivan Trančík so Slobodom. Strašne ho tam nejak zosmiešnil, proste jednoducho bola tam taká, svedkovia hovoria, že ho strašne zosmiešnil a nechalo vysmiať a jednoducho ten Sloboda si nepomohol. A bol taký, cítil sa ako ponížený po tomto stretnutí. Malo to svojich svedkov, bol tam personál a podobne, takže vtedy tie ega tých mafiánov toho veľa neuniesli, takže nakoniec Ivan Trančík v 93. roku po jednom stretnutí, po jednej party v lobby bare hotela Forum ho Buco ešte s jedným šoférom zaviezol pred jeho panelák a tam ho vysadili. On nefungoval tam výťah, tak musel, tuším, na tretie poschodie alebo ako, na štvrté, neviem, išiel peši a hneď na medziposchodí ho čakal vrah, zabiják, ktorý do ňoho vypálil 3 rany. Buco padol mŕtvy na zem, ešte bol pre istotu aj dobodaný
Tam ho okradli o všetky peniaze, o všetko zlato, čo mal na sebe, tú údajnú polkilovú zlatú reťaz. No a nikdy nebola táto vražda objasnená. Hovorí sa, že to bola pomsta toho Slobodu za to verejné zosmiešnenie na tom stretnutí, kedy si, povedzme, merali silu tých svojich skupín navzájom. Tej to tak bolo, že jednoducho veľa kohútov bolo na pomerne malom ihrisku, keďže Bratislava nepredstavovala vtedy až taký veľký profit. No a takto dopadol ten Ivan Trančík. Odtedy Buco sa začal strašne báť, bol veľmi až paranoidný, chodil všade s ochránkou, neskôr z hotela Forum už vôbec ani nevychádzal. Tam už to bolo také, že tam ozaj sedeli celé dni a z toho hotela Forum ani nevyšiel. Len ozaj keď potreboval na chvíľku, aj to si zobral troch, štyro chalanov zo sebou, nech mu robia telesnú stráž, takže už sa bál. Po smrti Ivana Trančíka bol Buco veľmi paranoidný a prešiel si celým rituálom opatrení pred vstupom do jeho baráku, vždy obišiel celý barák pred vstupom do vchodu, keďže tam zabili toho Trančíka. Jeho šoféri, ktorí ho vezli, alebo taxikári, vždy museli obzrieť celé auto, či tam nie je náhodou nástražnový výbušný systém, a mal veľkú obavu. Nakoľko mal obrovskú obavu, tak po smrti Trančíka, keďže aj policajti vyšetrovali túto vraždu alebo popravu, vedeli, že boli v úzkom kontakte, tak ho zobrali na výsluch, kde hral zasa hrdinu talianským spôsobom. Keď sa opýtali, či niečo o tom vie, tak ja nič neviem, nič im nepovedal, jednoducho zatlkal a neprezradil absolútne nič, keďže sa bál aj o svoju osobu, lebo mali veľa zlých šeftov. Zistil, že sa zapletli do vysokej hry medzi Steinhubela a Jozefa Slobodu, ktorí už točili naozaj veľké peniaze, a takíto mini mafiánici im proste to sťažovali. Takže tam už prebehala obrovská hra, v ktorej sa ocitol tento Buco, a on to už vedel. Preto bol taký paranoid. Peniaze nemal auto, peniaze mal vždy iba pri sebe v hotovosti, a v podstate to, čo mal u seba alebo pri sebe, bolo asi všetko, čo mal. Ostatné prehýril so svojou bandou, minul na prostitútky, na kokain a na automaty, ktorým holdovali všetci títo privrženci a jeho bandy. Jozef Sloboda si v hoteli Forum na poschodí otvoril svoje vlastné kasino a oni tam tie peniaze z týchto mini kšeftíkov mu hádzali do tých strojov. Vždy pri vstupe do jeho malinkého prenajatého bytu v Dubravke prešiel celým rituálom opatrení, či sa mu niečo nestane. Hneď zaťahoval záclony, rolety a priateľke nedovolil ani nahlas rozprávať, aby ich niekto náhodou neodpočúval. Údajne zakázal počúvať rádio, posledovať televíziu, aby vedel, kedy sa pristaví výťah, ak by niečo, a takoto paranou trpel v závere jeho pôsobenia. No aj jeden pekný večer išiel na stretnutie. Bolo to stretnutie pravdepodobne s niekým toho, koho poznal, komu veril, pretože si tam nebral vôbec ani jedného člena tej partie. No, jednoducho stalo sa to v druhej polovici roka 1993, kedy Buco úplne zmizol. Pátranie po ňom bolo ako bezvýsledné. Už sa o ňom hovorilo menej a menej a postupne sa na ňom zabudlo. Až v roku nedávno 2016 pri výpovedi Miloša Kaštana ohľadom jednej vraždy, ktorá bola pripisovaná Černákovej skupine, vypovedal o Alojzovi Házim, ktorý bol nájomný vrah Černákovcov, je to známa osoba, taktiež o ňom spravím video. V okolí Banskej Bystrice mal v lesoch svoj súkromný cintorín. No a tento Miloš Kaštan vypovedal ohľadom vraždy, ktorá sa týkala Černákovcov, a spomenul tam, ako Alojz Hází mu raz hovoril, že jedna z prvých jeho obetí bol nejaký muž prezývaný Buco, ktorého vraj roštrtil a zakopal na kopcoch za Banskou Bystricou. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte mi like. Ak chcete vidieť ďalšie podobné videá, tak mi dajte odber a môžete sa tešiť na ďalšie osudy prvých slovenských mafiánov. Najbližšie video spravím o Tutim, čo je veľmi kontroverzná osoba. Jeho meno je Vladimír Daniš a to bol taký naozaj už prvý mafiánsky boss v Bratislave, ktorý naozaj založil zločineckú skupinu a operoval v týchto kruhoch. Takže ďakujem za pozornosť.